V tomto videu si ukážeme top 5 miest, ktoré by ste mali Slovinsku navštíviť. Top 5 miest som nevyberal len tak, poradil som sa s kamarátmi, je to hlavne na severozápade Slovinska a teda aj v Triglavskom národnom parku. Pozor, nebude sa jednať iba o turistické typy, to uvidíte už priamo vo videu. Prvou lokalitou, ktorou v Slovinsku začneme, je Bledské jazero. Bledské jazero leží na severozápade Slovinska a vzniklo práve roztopením Bohynského ľadovca. Turistický ruch je tu naozaj veľký, avšak my sme sem išli iba na hodinku dve, takto pri západe slnka. Ja osobne si tu neviem predstaviť stráviť celý deň, radšej by som išiel možno na nejakú túru, avšak pokiaľ máte radi plávanie a takéto atrakcie, tak kľudne. Ďalšie miesto je Bohynské jazero. Tak ako pri Bledskom jazere, tak aj pri Bohynskom máme veľmi veľa reštaurácií, taktiež platené parkoviska a tak ďalej. Môžete si sem zobrať paddleboard alebo rôzne člny. Videli sme tu aj kajakárov a taktiež nezabudnite sa po nejakej vydatnej túre okúpať. Bohynské jazero má maximálnu hĺbku 45 metrov a môže byť najväčšie v Slovensku, pokiaľ nerátame Cerknické jazero alebo teda vodnú plochu, ktorá nie je stála. Samozrejme v Bohynskom jazere sa dá aj kúpať. Je tu trošku studenšia voda, ktorá je dobrá na osvieženie po túre. Tu za mnou sa nachádza akurát slap Mostnice, alebo teda vodopad Mostnice. My sme sem išli tak hodinku 30 z Bohynského jazera, takže určite odporúčam, pokiaľ by ste si chceli dať takú menšiu prechádzku alebo menšiu túru, tak kľudne môžete prísť sem. Nie je to veľmi náročné a určite si tu užijete tie výhľady a tú cestu hore. Na vodopad sa dostanete takýmto chodníkom. Na ľavej strane je tu také údolie popri ceste hore. Vlastne idete celý čas cez nejaké korene a kamene a takúto cestičku. Čiže treba si dávať občas aj pozor. Ale vidíte tu fakt pekné výhľady. Dole je rieka, ktorá má krásnu, neskutočnú farbu až. Takže je to tu celkom dobré. Ďalšie miesto, sedlo Vršič alebo Vršič pas. Jedná sa o horské sedlo, kde viete zaparkovať a môžete si tu užiť výhľady alebo ísť na okolité hory. My ideme práve na Slemenovú špicu a potom možno ak vydá čas, tak na vrch Vršič. Je to tu naozaj krásne. Prejdeme jednu zákrutu, iné výhľady, ďalšiu zákrutu, opäť iné výhľady a stále fotíme a tak ďalej. Naozaj si to tu užívam. Na to, že máme nedeľu, tak je tu menej ľudí, ako som si predstavoval. Zaparkovali sme asi na tom najlepšom mieste a oproti nám išlo zatiaľ iba pár ľudí. Niekedy to bolo v takých strmších úsekoch, že sme sa museli vyhýbať, ale inak v poriadku. Tak sme na vrchole Slemenová špica, pozrite sa na tie výhľady. Cesta sem nám trvala tak hodinku a pol a to sme išli veľmi miernym tempom, čiže myslím si, že je to veľmi pekná menšia túra alebo taká prechádzka. Ale pozor, terén sem alebo tá cestička je trošku náročnejšia.
Hlavne videli sme tu aj turistov v rifliach, čo asi tu zastavili iba tak autom a ešte si vyjsť tento kopček. Ako nie je to nič také náročné, ale na druhej strane môže vás zastihnúť nejaký dážď, nám už začína pršať a tak ďalej, takže treba mať aspoň nejakú takú základnú výbavu a oblečenie. Tak nakoniec ideme aj na Vršič, tam ide takáto cesta, takže úplná pohodička, zvládnete to naozaj všetci. Cestou na Vršič je to aj takáto chatka, pokiaľ by ste si chceli dať niečo na jedenie, alebo kľudne iba využiť toalety. Tak toto je Vršič. Mne sa úprimne viac páčila prvá túra, toto bolo určite kratšie a hlavne tá cesta bola z môjho pohľadu jednoduchšia, ale toto nie sú jediné dve túry z vršičského sedla, tak tu si môžete pozrieť nejaké mapky a rôzne iné trasy a prejsť si takú túru, akú si len budete želať. Takže určite sa poďte pozrieť aj sem. Určite keď pôjdete z auta a bude naozaj teplo a svieti slnko, aj tak vám odporúčam zobrať si niečo so sebou. My sme si museli dať teraz bundu, lebo sa tu schladilo za poslednú pol hodinu, fakt že je dosť, začalo aj pršať a pri tom predpovede hlásili úplne slnečno, takže je to tu trochu nevyspytateľné s počasím, určite odporúčam nejakú bundu. Ďalším takýmto miestom je rieka Soča, ktorá má svoju autentickú farbu. Soča je na veľmi veľa miestach pekná, nájdete tam aj rôzne mostiky, viete si tam urobiť fotky, prípadne ísť do vody. Videli sme tam aj takto turistov. Ja vám odporúčam však Malá koryta Soče, to je v podstate takáto roklina, kde ide voda a potom tu je ešte aj Veľká koryta Soče. Tá sa mi menej páčila, pretože bola celkom z výšky, ale tá je kúsok ďalej. Tak a teraz posledný tip, Mangardské sedlo. Samozrejme, pokiaľ chcete, môžete ísť na Mangard alebo Malý Mangard, alebo si tu jednoducho iba vychutnať výhľady a urobiť menšiu prechádzku. Za mnou toto Piccolo Mangard, kľudne môžete aj na tento kopec alebo teda kúsok k tomuto kopcu prísť. Myslím si, že potiaľ to je to ešte ako tak bezpečné a v rámci možnosti aj jednoduché. V podstate tam parkujeme, tam máme auto a odtiaľ to je nejaká hodinka, možno hodinka a pol, pokiaľ by ste išli naozaj fakt, že takým pomalým tempom. Tak dúfam, že sa vám video páčilo. Napíšte mi dole do komentára, ktorý z týchto 5 tipov sa vám páčil najviac a či ste tu už v Slovinsku boli. Vidíme sa na budúce a možno v ďalšom videu. Čaute!